Mesto Skalica patrí k najstarším slovenským mestám. Jeho chotár sa nachádza v severozápadnom cípe Slovenska na úpätí chránenej krajinnej oblasti Biele Karpaty v povodí rieky Moravy a na hraniciach s Českou republikou. Práve táto poloha predurčila už pred stáročiami vývoj pôvodne poddanskej osady v 14. storočí na slobodné kráľovské mesto. Ak sa chcete nadýchať historického ovzdušia, kochať sa pohľadom na starobilú architektúru, ochutnať kvalitné skalické víno a trdelník, či zažiť peknú dovolenku v nedalekej rekreačnej oblasti Zlatnícka dolina, zastavte svoje kroky v malebnom meste na Záhorí. Budete tu všetci vítaní. Práve v rekreačnej oblasti Zlatnícka dolina sa nachádza rekreačné zariadenie Amor, ktoré v príjemnom, tichom prostredí miešaných lesov ponúka svoje služby. Pri rekreácii si na svoje prídu hlavne turisti, cykloturisti, ale i rodiny s deťmi. Zariadenie však využívajú i detské rekreácie, školy v prírode, sústredenia športovcov, firemné i rodinné podujatia, oslavy a stretnutia. Ubytovanie vyhovuje hlavne menej náročným zákazníkom. V ponuke je dvojaké ubytovanie. Turistická ubytovňa, ktorá má sociálne zariadenia spoločné na chodbách. Ubytovať sa môžete v dvoj- a trojlôžkových štandardne vybavených a čisto uprataných izbách s novo vybudovanými sociálnymi zariadeniami. Kapacita tejto turistickej ubytovne je 36 lôžok. Druhý typ ubytovania je turistická ubytovňa Penzión, ktoré ponúka ubytovanie v izbách s vlastnými sociálnymi zariadeniami priamo na izbe. Je tu 5 dvojlôžkových, 2 trojlôžkové, 2 štvorlôžkové a 1 apartmán. Rekreanti majú k dispozícii spoločenskú miestnosť s krbom, televízorom a s príručnou kuchynkou. V útulnej jedálni vám určite bude chutiť domáca strava s možnosťou polpenzie alebo plnej penzie. Občerstvenie v jarných a letných mesiacoch ponúka aj záhradná reštaurácia, kde môžete ochutnať grilované špeciality. Tu v prírode sa týždenne usporadúvajú tanečné zábavy, kde sa schádzajú ľudia zo širokého okolia. V blízkosti záhradnej reštaurácie je detské ihrisko, pieskovisko, šmíkačka, hojdačky, čo využívajú najmä rodiny s malými deťmi. Väčších uspokojí adrenalínová zábava, lanový park Tarzánia, ktorý sa rozprestiera v korunách stromov okolo celého zariadenia Amor. Pri tejto zábave budú spokojní zákazníci všetkých vekových kategórií a odnesú si nevšedný zážitok do svojich domovov. V rodinne založenom rekreačnom zariadení vás radi privítajú a v rámci možností poradia a vyhovejú vašim požiadavkám. Viac o našich službách, fotogalériu, mapu a kontakty nájdete na www.chataamor.sk.